Prečo nepoužívať široké odseky? Častým problémom webových stránok sú príliš široké odseky. Čitateľ pri nich musí očami prekonávať väčšiu vzdialenosť zľava doprava. Pri čítaní tak musí vyvíjať väčšiu námahu, čo zhoršuje jeho sústredenosť. A to samozrejme nechcete. Na malom displeji mobilu to asi neuvidíte, ale na počítačových monitoroch sú tieto odseky príliš široké. Majú až 200 znakov a pri ich čítaní musíte intenzívne pohybovať očami a dlhšie hľadáte začiatok nového riadka. Aj preto noviny, časopisy a moderné web stránky používajú úzke odstavce. Akú šírku teda zvoliť? Rôzne zdroje udávajú rôzne odporúčania, optimum je od 50 do 75 znakov. Samozrejme, záleží na type písma, veľkosti písma, výške riadku a tak ďalej. V tomto príklade článku z Trendesk majú odseky šírku 75 znakov, sú teda omnoho užšie a čítanie jednoduchšie a plynulejšie. A tu je porovnanie šírok odsekov oboch stránok. Vidíte, že na tej prvej stránke má text skoro dvojnásobnú šírku. Pre viac tipov mi dajte follow.